Používaš ChatGPT ako svojho asistenta, ale stále sa ti nepáčia jeho odpovede? Väčšina ľudí len niečo napíše a čaká zázrak. Ver mi, na základe našich testov vyšiel chat ako topka, len mu stačí dať presné zadanie. Poďme sa na to pozrieť. Tu je 6 krokov, ako by si mal postupovať pri písaní promptov a požiadaviek. Úloha. Začni slovesom, ako je napríklad vygeneruj, napíš, analyzuj a jasne definuj svoj cieľ. Kontext. Daj mu čo najviac informácií, kto si a čo chceš a za akým účelom to robíš. Príklad. Pridaj ukážku alebo príklad toho, čo chceš dosiahnuť a aký chceš mať výsledok, tak si dokážeš nielen spresniť, ale aj zrýchliť odpoveď. Personalita. Napíš mu, ako sa má chovať a vystupovať. Napríklad ako CEO spoločnosti alebo kamarát z práce. Formát. Určite mu nezabudni spresniť aj v akom formáte chceš mať výstup. Či to bude súvislý text alebo tabuľka. A nakoniec tón, alebo akým tónom má reagovať alebo písať. Formálne, neformálne alebo kamarátsky. Všetko je len na tebe, čo si zvolíš. Nejak takto by mal vyzerať správny prompt. Chceš z AI dostať maximum a zjednodušiť si život? Drž sa týchto krokov a už nebudeš mať žiadne problémy.